Dnes mi prišiel balíček, ktorý som si neobjednala, tak poďme si dať unboxing. Diana Rodriguez sa asi rozhodla mi poslať niečo. Šípim, že buď to bude jej nová kozmetika, alebo kabelka. Papier a... Ale... OK, toto... Ako stále to môže byť kozmetika, ale... Je to malá, cute kabelína. Aj tu je moje meno zlé. Každý tesár sa utne. Každopádne čierna kabeločka. Dianka nechala ešte odkaz. Pre mňa je vždy radosť zachytiť tie... Pardon, počkajte. Pre mňa je vždy radosť zachytiť tie najkrajšie okamihy v životoch ľudí. Tia Fechter, ale s opačne prehodenými i. Ďakujem krásne, nečakala som to, netušila som, že kuriérik donesie takéto fialové prekvapenie. Kabelka je docela akože taká využiteľná ešte aj k tomuto môjmu outfitu, ktorý v podstate je moja rovnošata. Som nečakala, naozaj som si myslela, že to bude tá jej nová kozmetika. Tak ďakujem za veľmi milé prekvapenie a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.